Dobre naladení ľudia, hudba, príjemné počasie a prostredie, stánky s chutným občerstvením, ale najmä rôzne druhy piva od svetlého po tmavé, či od desiatky až po dvaciatku. To je Štramák Fest, senické pivné slávnosti, na ktorých sa opäť po roku v sobotu 7. júla stretli milovníci tohto zlatistého moku v parku pri amfiteátri. Na výber bolo množstvo pív z 13 minipivovarov, najmä zo západného Slovenska. A že pivo zo Záhoria chutí aj inde, dokazujú dve medaily, ktoré získal minipivovar Vývar z Holíča. Jeho majitelia sa radi zúčastňujú všetkých pivných súťaží nielen na Slovensku, ale aj v Čechách. Medaily sme získali za pivo Počpanker a Screaming Bitch, ktoré majú také veselé názvy. Tieto piva sme pripravovali spoločne aj so sladkom z brnenského pivovaru Helbastard, ktorý takisto do toho piva vložil to svoje a veľmi nás teší každý takýto úspech. Zlatú medailu sme získali v kategórii vrchne kvasených piv American Pale Ale a za to druhé pivo sme získali striebornú medailu v rovnakej kategórii. V pive sa posudzuje samozrejme chuť, konzistencia peny, konzistencia piva, vôňa a celkový dojem z piva. Dojem určite zanechali aj pivovarníci z pivovaru Nobel z Bratislavy Petržalky, ktorý bol na Štramák feste nováčikom. Názov Nobel je odvodený od miesta ich prvej prevádzky, teda od Nobelovho námestia v Petržalke, ktoré bolo pomenované po známom chemikovi a vynálezcovi Alfredovi Nobelovi. Používame názov Nobel, ale je to zdvomilo, čiže je to po anglicky, že Nobel. Nobel znamená v hovorovom preklade angličtiny, že bez konca, alebo dneska nekončíme, hej. Takže je to taká trošku slovná hračka, čiže sme Nobel, zároveň aj Nobel. V ich ponuke nájdete množstvo zaujímavých pív. Varíme piva rôznych štýlov, aj ale, aj ležiaky. Varíme Alfreda podľa Alfreda Nobela, to je náš ležiak. Potom varíme Roberta, ktorý je Weizenbock. Robert bol najstarší z bratov Nobelovcov a ideme variť aj iné pivné štýly, napríklad IPU Dynamit. Radi chodia na mini pivné festivaly a dá sa povedať, že celé leto majú rezervované na takéto podujatia, preto neodmietli ani senický Štramák Fest. Atmosféra je výborná, takže páči sa nám, ľudia prišli v dobrom počte, takže si myslím, že zabava aj všetko je fajn. Návštevníci Štramáku skúšali nové, ale aj overené pivá. Niektorí možno chýbali ich klasické značky, ale takisto skúsili chuť pre nich z neznámych pív. Koľko pív už si stihol ochutnať? Iba dve zatiaľ. Najviac asi mi chutí desiatka, v podstate celkovo z pív. Ale akože skúsil som zatiaľ iba dva stánky, ale zatiaľ si musím pochváliť. Koľko pív už si stihli ochutnať? 4. No ja som došiel tak pred pol hodinu, takže to je prvé. No akurát to je ten oný, vývar. A mám 3. Veľa. To je koľko asi? Neviem, 8. No za teda iba jeden druh a 3 už som mal. Aké je vaše najobľúbenejšie pivo? No tak to najobľúbenejšie tady nemajú. A to je aké? No Corgoň. Gambrinus normálne pijem. A teraz toto menové, to je dobre, to bych sa aj obľúbil. Svetojanské. No, Štramák alebo vývar. Senica, Helštork, Modelka a Antikrist. Štramák Fest je v našom meste už tradíciou a ľudia sa naň vždy tešia. Radosť neskrývajú ani samotní organizátori. Si myslím, že môžeme byť veľmi spokojní, ako čapujeme stále, pípa sa nezastaví a ako pozerám dokola, tak ľudí je tu veľa, takže si myslím, že spokojnosť bude. Prvé ročníky Štramáku sa konali na Kunovskej priehrade, no po jej vypustení sa našlo náhradné miesto v parku pri amfiteátri. Teraz, keď je už priehrada napustená, plánujú tam organizátori vrátiť festival? Takto v tomto štýle, ako to je teraz, je to lepšie ohľadne toho cestovania, že tí ľudia nemusia sa zabezpečovať cestu hore dole na Kunovskú priehradu a každý si to pivko môže bez problémov dať, lebo keď už niekto cestoval, či už taxík alebo vlastným autom, potom zase nemohol piť pivo, takže ja si myslím, že zatiaľ takto je to super a takto to vyhovuje. Dostupnosť miesta sa určite odrazila aj na návštevnosti. Ľudí bolo neúrekom a ako vždy sa bavili až do neskorých večerných hodín.